Vládňa po kalužách.
vymeniť, no. Nie. Môžem ho čo robiť? Poď pomalšie, áno. Ja viem, že sa chceš. Pohodne. Vy sa tešíte na ten kopec, chlapci, ale to je šmakec, ti hovorím. Dávaj ho. To je takýto breh. Jože, taký. hore som, počúvaj. Hore som vyšiel. Hore som vyšiel, ale dole som musel ísť takto vedľa motorky. Ja dole skôr, aj hore. Aj hore stromom pôjdem a na ten. Tak poďka hojebe. No, on sa musí naučiť. Háde to na tú trasáku. Dobre tu lieta zady po tej hore. Ja kokot, no. Piču, vidím cez tie okuliare skúrne. Tak nech nezastavuje. Chlapci, ak budete ešte 2-3 jazdy pôjde. On sa musí naučiť. Áno, vieš, on sa cíti, že kopec sa nevie vodiť, vieš, jak pamitári. Ale motorku to základ. Čo? A motorku to základ. Ty máš tiež také krivé koleso, jak aj ja si. Ja viem, no, to som včera na závodok. Lebo to mal 0,5 meké na blate. A one, až moc meké. Čo? To neviem, ale nebude tak. V pohode je tu v tých horách, ne? No, pohode. Tuto keď 2-3 krát ideš, tak už páliš. No. Tu asi sa dá páliť len. Toto tu minule nebolo, ale takéto kokos polena rozjebané. Všetky okuliare vzadu. Tak aj ja. Keď ideme pomaly, sa ani to rozsíjať kokos. No, pohybuje k tomu. To zle robí. Poď, odrežeň ťa, vybehneš tu. Alebo jeho odrež, alebo ja. Už sa zjebal. Poď, zašla. Poď. A ty? No ty zastavíš, je to zle, ja som nás zastavil. Budeš sa pújdo. Dobre, poď na tam. Môžeš, na neutrálne. A rob si imitačné zvuky. Áno. To sa unaví takto. Nevadí, naučí sa chalán. Ale jasne. Počkaj, držu ešte chvíľku. Vydrž. Už ide. No, nezastavuj nikdy. Udýchni si, oddychni. Pusti, oddychni. Hej. A nikdy nezastavuj, plate sa si, ničo si nevíš. Nemáš stres, nevaj nič, maj nás nič, akým že tu neboli. No a? Lebo nikdy sa takto. Jako, vidíš, že ja som ako začínal. Tak som mi dal dole stresku a dávaj. Hej? Prístav. No ale fakt mu ide tá spojka na piču. Ti hovorím, ja sa nedokážem rozbehnúť na tom. No. Musíš si ju preštolovať, aby ti aspoň od polovičky išlo. Je to citlivé. To možno preto ti tak robí problém, vieš, kopci. No. Ináč stačí, keď ujebeš a len stlačíš, pustíš a musíš ísť. Mám moc toto pritiahnuté, aha. Toto už také, mal spojku ďalej. Hej. A mu byť ďalej púšťať. No jasne. Toto. Ja mám kombinačky, hore to spravím. Sadaj! Sadaj! Toto budú zábery, kamoško. Však vidí hen tam na ten kopček, lebo sa tu sa nerozbehneš.
Klinačky mi tam. Koľko to je údržba toto?